zjedol tú horálku, ale nie bežným spôsobom, ale tak. Môžeš 3-krát zahríznúť, či to dokáže. Ide o to iba, či to dokáže. Takže môžeš, takto, dobre, dám ti pomoc. Nemusíš to dať naraz, lebo ja som to skúšal, mne to nevyšlo. Ale nevadí. Môžeš 3-krát zahríznúť, či už ješ celú. Poď čo robíme. Stopujeme aj čas? Áno, môžeme stopnúť aj čas, lebo to bude veľmi dôležité. Ja tu vidím čas na hodinkách. Ale to nebude potom, počkaj, ja musím nájsť stopky, niekde ich mám. Ja viem, že ťa zdržujem, ja sa ti strašne ospravedlňujem, ale máš horálku. Môžeš 3, 2, ale musíš to jesť, jak som ti hovoril. Teraz. 1 zahryznutie. Ale čím vylepší čas, potom ti poviem, na akej stránke sa môžeš vidieť. No, neboj sa. Zadarmo sa naješ, ty vole, keby mne takto povedal zadarmo horálku, to ja by som išiel do toho, ne? A neverím, že nedáš viac do úst. Musíš dať viac. Poď 22 sekúnd, starý. No ale tak to teda nie, tak to 3-krát zahryzol, ale ešte mu zostala polovička horálky. Áno, on je vicemajster, áno, ale nevadí. Dobre, užij si horálku. Ako sa voláš, ešte povedz. Ešte povedz meno a my ti povieme stránku. To je Tomáš. To je Tomáš, díky. Tak Tomáš, Jano, mne. Máš 43 sekúnd výsledný čas a si zjedol. Ale čo? my ho voláme. No má opál, poď, ideme. No dobre,